Ľudská, keď sa tak zamyslím, čo vlastne vieme o našej štvrtej súťažiacej? Napríklad to, že bola víťazkou prvého ročníka Spievajúcej hviezdy, že hrá na klavíri, rada spieva a hlavne to, že dnes nám zaspieva pieseň od Dariny Rolincovej Čo o mne vieš? Prichádza Julia Hriňová a Laš Podokrútke. Všetky, ktorý spíšeš, tak ako tam.